Dobrý večer. O pani Monike Jankovskej, ktorá sedí vo väzbe ako obvinená už skoro rok, si môžete myslieť čokoľvek. Je však stále nevinná. Je to žena a matka a takto sa musíme na ňu pozerať a takto musia s ňou nakladať aj polícia a prokuratúra. A dnes jej obhajca potvrdil, že sa pokúsila o samovraždu a že išlo o akt zúfalstva. Nie preto, že by sa obávala možných následkov konania, za ktorého je obvinená, ale preto, ako sa k nej správajú, ako nemôže bojovať za svoju vlastnú pravdu. Povedzte mi, ako je možné, že za posledných 5 mesiacov, čo sedí vo väzbe, urobili v jej veci jeden jediný procesný úkon. Na čo potom sedí v tej väzbe? Ako je možné, že ministerka Kolíková bojuje proti častejším návštevám syna Moniky Jankovskej vo väzbe? Prečo s ňou nakladajú ako s nebezpečným teroristom a potrebujú ju vystavovať objektívom novinárov v putách a v obklúčení 100-kilových kukláčov so samopalmi? Ako je možné, že novinári jej odkazujú, že si musí prepustenie zaslúžiť? Buď teda sú nejaké dôvody na väzbu, alebo nie sú. A zdá sa, že v tomto prípade preukázateľne neexistujú. Pýtam sa veľmi vážne, kde sú tí slávni dozorujúci prokurátori zo špeciálnej prokuratúry? Ako toto môžu podporovať a tolerovať? Matovič a spol. Urobili z väzby mučiaci nástroj. Buď sa poddáte a začnete udávať, alebo zhnite vo väzbe a kľudne sa aj obeste. Zažil som všeličo, ale tieto trestnoprávne zverstva voči nominantom opozície nemajú obdobu. Ak treba niečo vyšetriť, akékoľvek podozrenia, dá sa to urobiť aj civilizovane. My však máme vo vláde barbarov, ľudí, ktorí ukradli vzdelanie, politikov, ktorí svoju totálnu neschopnosť riadiť tento štát prekrývajú represáliami a náletmi komand do posteli ľudí. A na to im slúžia politicky angažovaní prokurátori a sudcovia. Ale bohužiaľ nepriamo aj sudcovia a prokurátori, ktorí sa boja spravodlivo rozhodovať, lebo nejaká posadnutá Tódová alebo Vagovič by ich linčovali v médiách. Čo sa má ešte stať po záhadnej smrti generála Lučanského? Čo sa má ešte stať po pokuse o samovraždu Moniky Jankovskej, aby sme povedali, že stačilo? Alebo zase len mykneme plecami a budeme čakať na ďalšie hrozostrašné správy z väzníc, ktoré pripomínajú zverstva v 50. rokoch? Toto, čo teraz hovorím, nie je moja politická agenda. Je to osobné rozhorčenie a hnus z ľudí, ktorí si hovoria, že sú vládnúci politici.